Ahojte, vítame vás pri ďalšom podcaste z dielne Svet 2.0. Tentokrát tu máme slovenskú značku LUL a jeho, poviem, že majiteľa, zástupca, marketéra a vlastne neviem koľko rôznych funkcií, Eduarda Šeba, ahoj. Ďakujem, ahoj. Takto som ťa veľmi pekne predstavila našim divákom a poslucháčom. Dneska sa budeme trošku rozprávať o módnom priemysle, keďže máme tu teda aj swap, tak myslím si, že to do tej témy aj trošku zapadá a súvisí. Určite. Predstav na začiatok, možno pre tých, ktorí LUL nepoznajú, taký ten možno je profil, čo vlastne táto značka znamená, čo robí. A potom teda aj môžeš vysvetliť, že ako vlastne vôbec vznikol celý ten nápad, tú históriu za jej založením. Určite veľmi rád, tak ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Veľmi si to vážim. Aj som teda tebe hovoril, že pre mňa to je tak prvýkrát, že som takto pred kamerou, takže som možno trošku taký nervóznejší, ale verím tomu, že teda kto si to pozrie, tak si z toho aj niečo odnesie. Tak my sme slovenská značka, tak ako si spomenula, oblečenia teda prevažne, alebo teda pre ženy. Mali sme aj nejaké veci, pár vecí, možno čo boli unisex, alebo teda pre deti. A vlastne tá naša základňa je v Šaštine, kde sme mali voľakedy teda aj našu dielňu, teraz tam máme ateliér a sklad. A v podstate, keď to tak poviem, alebo začnem tou našou ako keby legendárnou vetou, že na začiatku bol ten prvý župan, tak začalo to teda prvým županom, lebo teda moja žena Zuzka, ktorá je teda zakladateľkou firmy, bývala na byte vlastne s 3 chalanmi a potrebovala sa nejakým spôsobom zahaliť, nechcela si dať podprsenku, chcela by si proste len rýchlo na seba niečo prehodila. No a župan sa jej zdal presne taký nejaký akože ideálny na toto. No ale vlastne tam ponuka na trhu, lebo respektíve boli Vianoce a chcela od toho priateľa bývalého, že nech jej kúpi nejaký župan, teda že to by si želala. No a keď ho dostala, tak sa jej to fakt veľmi nepáčilo, keď si začal potom pozerať tie veci a celkovo, že čo je tá ponuka, tak bolo to podľa jej slov veľmi biedne. Tak to ju nejak inšpirovala, že si ušila ten prvý župan, nie vlastnými silami, ale nechala si ho ušiť. No a vlastne v tom čase oni tam, ako som spomínal, tých chalanov, tak oni mali vlastný časopis, taký online, ale nejakým spôsobom to úplne nevyšlo ten projekt a každý si už začal robiť to svoje a ona bola taká ako keby, že tak čo bude robiť ona, lebo ona bola presne vtedy tak, že skončila v jednej robote, kde robila od 9. do 5. v kancelárii. No a tak teda zostala v tom, že čo bude robiť. A nejak si popri tom teda ušla aj zo pár ďalších vecí a začal tam ten feedback z toho okolia, že vyzerá to dobre. A tak vyskúšala nejaké tie prvé trhy, niečo takú obdobu ako Saše, neviem, že či to presne bolo Saše. No a tam aj zase tí ľudia nejak veľmi pekne na to reagovali, tak nejak napadlo, že možno by to bolo aj fajn, že ona si povedala, že ona už proste do kancelárie určite, alebo proste tá robota od 9. do 5. to není pre ňu. Takže tá motivácia tej slobody, byť si pánom svojho času a tak to bolo pre ňu takéto rozhodujúce. No a potom v podstate niekedy o 2 roky na to, ako začali ako bol ten začiatok tej firmy, tak som prišiel do firmy ja. A ja som v podstate videl v tom ten potenciál, respektíve, nechcem to tak brať, ja som to len cítil tiež, ako som ti hovoril predtým, že v podstate som bol čerstvo zalúbený, takže možno, že som mal aj nejaké akože zaslepené oči, alebo jak by som to povedal. Ale tak celkovo proste ten pocit z toho bol taký, že takéto niečo tu teda na tom trhu není. Tak skúsme to vyskúšať, alebo teda vyskúšajme to. A trošku sme zlepšili ten e-shop a rozhodli sme sa, že aby sme mali tú slobodu, lebo ja som predtým pracoval vlastne v retaile, keď som žil v Anglicku a tam som mal na starosti viacero predajní a práve mňa tiež strašne ničilo to, že chodiť do toho obchodu, musíš tam byť odtedy dovtedy a keď náhodou ti niekto vypadne, tak ho musíš zastúpiť a tak ďalej, alebo to tam nejak popreskupovať a ja som si hovoril, že ja určite nechcem obchod. Tak presne prišlo to obdobie, že online, bol na vzostupe, ale proste predávať oblečenie online to tiež nebolo také, proste to nebolo ešte časy ebauči a tak, takže som rozmýšľal, že vlastne dovie, ako toto dopadne, ale tak vyskúšali sme to, hlavne ľudia boli takí, že nevedia si to chytiť a proste tie šaty, však si to musíš vyskúšať, musí to chytiť, ale tak páčilo sa im to, zdalo sa im to trochu drahé, ale tak som si hovoril, že ako by sme to vymysleli, tak sme v podstate myslím, že GLS to bola vtedy akože kuriéri, že či by nevedeli vlastne ten tovar doniesť a keby niekomu to nesedelo, tak
by doniesli akože ten náhradný kus, aby si to vyskúšali, a respektíve ako vymenili a ten pôvodný, čo si kúpili, keby to teda nesadlo, tak by zobrali naspäť. Alebo teda keby ho nechceli, tak ho teda na naše náklady vedia vrátiť. A to asi spravilo ten rozdiel niekde, že ľudia sa teda rozhodli do toho ísť. A potom to začalo tak úplne, že aj tento typ obchodu úplne, že to začalo fakt, že raz, aj ten online, aj sociálne siete, všetko sa to nejak tak správne pospájalo. A otvorili sme si vlastne našu prvú dielňu v Šaštine. A to bolo tiež veľmi teda taký dôležitý moment, možno svojím spôsobom jeden z tých rozhodujúcich, nie možno, ale určite. Tam vďačíme teda pani Zdenke, ktorá s nami ešte stále je vo firme, srdciarka, ktorá v podstate sa so Zuzkou poznala predtým, že pre ňu robila pár zoriek a tak. A ona predtým robila vo väčšej firme, kde bolo veľa teda pani Krajčírok, a tak zavolala nejakú prvú, druhú, tretiu, štvrtú a pomaly sa to rozrastlo a sme skončili možno 25 nás tam bolo v tej dielni vlastne tak. No a tak potom si to žilo tým svojím životom, až sme tu dnes. Tú vlastnú dielňu už nemáme, alebo sme sa rozhodli, že budeme radšej venovať ten čas tomu vývoju tých produktov, tomu marketingu, tým veciam, ktoré svojím spôsobom robíme alebo sú nám srdcu bližšie. A tá výroba, neboli sme tam v tom proste najlepšie. Ani som sa necítil tam úplne vo svojej koži, aby som to tam presne tak ponaháňal. A mať vlastne celé to portfólio, že vyvinieš produkt, potom si ho proste vyrobíš, zabalíš, pošleš a tak ďalej. To proste bolo toho naozaj veľa na nás, takže sme sa nejak tak rozhodli týmto spôsobom. A takto sme tu dnes. Takže keď to mám správne chápať, tak vlastne vy si teraz ako keby dávate niekomu externe šiť. Áno, stále šijeme vlastne na Slovensku. Šijeme u pani Bielikovej v Považskej Bystrici. Fantastický človek, ktorý má proste vyše 30-ročnú skúsenosť vlastne. Šije proste pre neheru a tak ďalej a tá kvalita je v podstate. Možno by sa teraz na mňa naša pani Krajčírka aj nahnevali, asi aj vyššie, ako sme mali my, ale tak sú tam tie skúsenosti. Vedia si to lepšie postrážiť a je to pre nás úplne iný život, že si vlastne len zadáme to, prídeme potom preto a počas toho času sa môžeme venovať tým iným pre nás vlastne dôležitejším veciam. Určite. Jedným z dôvodom, prečo sme si vás zavolali, alebo teda teba ako zástupcu tejto firmy, nie je len tak všelijaký, hej, že nie je to preto, lebo ste aj regionálna značka v podstate, lebo ste naozaj že z veľmi blízkeho okolia. A ja si vás pamätám, že vy ste nám dávali ešte aj nejaké oblečenie na Ekodeň, keď sme mali úplne prvý ročník, to si dobre spomínam. Ale ad 2 ste taký atypický možno, že aj v tom, že ste regionálna značka, ktorá sa venuje, povedzme, že eticky a environmentálne friendly vyrábanému oblečeniu, čo nie je úplne podľa mňa štandardom, lebo naozaj tá móda, to vieme, že je všade kvantum, je kopec, je to taká veľmi široká téma z hľadiska takého povedomia, povedzme. Prečo ste vlastne sa rozhodli začať vôbec podnikať v tejto oblasti? Lebo myslím si, že nechcem to povedať tak hlúpo, ale že možno aj v tej dobe, keď ste to začínali, nebola ešte tak lukratívna ako možno fast fashion, že možno tam by ste mali väčšie obraty, viac zákazníkov a tak ďalej. Že čo bol ten dôvod toho, že ideme do niečoho takéhoto? Tak v prvom rade to bola Zuzkina vášeň pre oblečenie. Síce obidva sme vyštudovali ekonómiu, ale ona od malička ju to ťahalo vlastne k tomuto, že si vlastne tie šaty strihala, nejak skracovala. Ja nechcem povedať, že sa ako keby že fintila alebo stále pred tým zrkadlom, ale proste naozaj, že vedela stráviť pred tým zrkadlom hodiny a bolo jej to vlastne srdcu blízke. A to, že sme to začali robiť v podstate ako keby tým etickým štýlom, alebo ako sa to robí, tak to vyšlo z tých podmienok. My sme si nevedeli dovoliť vyrábať niekde v zahraničí, čo aj v Turecku, vo Vietname alebo podobne. A tiež tie látky vychádzali sme zo seba, že sme to robili poctivo. Alebo respektíve celý sme to robili poctivo. Takže ja som nechcel nakupovať látky v Číne alebo robiť s niečím, čo proste nevydrží. Takže tam začali vlastne tie prvé návštevy tých veľtrhov v Paríži, v Miláne a tak ďalej, kde sme našli tých európskych výrobcov, kde sme našli aj takých, ktorí robia proste tie veci tak, že je to transparentné, dohľadateľné, že vie človek si predstaviť, že čo kúpuje a že čo je vlastne za tým. Takže takto nejak prirodzene sme sa k tomu dostali, nebol tam žiaden kalkul v tom.
Tak je to taká celkom zaujímavá téma, podľa mňa celkovo tento slow fashion. Aké kritériá vy zvažujete pri tom výbere možno tých látok, možno toho, kde budete vyrábať, ako budete vyrábať a tak ďalej? Neviem, či úplne v tej dobe, keď ste vy začínali, však nie je to zase až tak dávno, povedzme, hej, že nie je to 20 rokov naspäť, alebo koľko, ale neboli možno také možnosti, ako sú teraz, lebo v dnešnej dobe už zadáš si do Google, chatu GPT, vypluje ti milión možností, kde sa môžeš teda realizovať a kde môžeš hľadať tých ľudí, dodávateľov a tak ďalej. Ako ste vy začínali? V čom spočíval ten váš výber a tie kritériá, ktoré ste zvažovali a aj stále asi zvažujete pri tom výbere toho šitia alebo tých materiálov? Akože toto je veľmi zaujímavé, že sa to pýtaš, lebo tiež to bol proste jedna z tých pohnutok. Ja som sa snažil vlastne vždy Zuzku nejakým spôsobom odbrmeniť, nech sa vie venovať tomu vývoju, tomu dizajnu a jedna z tých vecí, ktorá je najviac chýbali, bol vlastne tie látky. Lebo tí dodávateľia v tom čase, ja neviem, cestovali sme niekam do Čiech, kde pán otvoril kufor auta a tam bolo pár látok a z toho si vybrali, že proste toto nedáva a tak ďalej. Tak som nejak spoločnými silami sme začali hľadať, že kam by sme sa vedeli v tomto posunúť. A tak sme prvýkrát išli vlastne do Paríža na veľtrh. A to sme boli ako vlastne Alenka v ríši divovej. Ja som sa tam normálne tak ako keby aj hanbil trošku v podstate, keď do niektorých stánkov vojsť, lebo proste tam boli tí Taliani a úplne proste nastrojení a tak. A ja som tam prišiel posledne niekde v teplákoch, ak sa dobre pamätám. Ale našťastie sme mali Zuzku, ktorá bola reprezentatívnejšia. A až tak teda sa na to, ona je teda uvoľnenejší človek v týchto veciach ako ja, tak ona spravila tie prvé kontakty. A potom sme tam stretli jedného pána z Čech, ktorý práve zastrešuje tento český a slovenský trh, pána Janečka, ktorý má kontakty na nich a vie vybaviť vlastne aj iné množstva, alebo vedel vybaviť iné množstva za iné ceny a tak ďalej. Takže to bolo to prvé, že sme odtiaľ ako keby získali tie naše prvé kontakty a teraz už aj my sami komunikujeme s tými značkami a pravidelne tam chodíme budúci mesiac, ideme do Milána a tam sú stále nové trendy, že proste oni sú stále niečo proste nové priniesť. Takže využívajú nové materiály. Teraz sme mali napríklad látku, ktorá bola vyrobená z mlieka. Hej? Akože to bolo tiež pre nás také, že dobre, to musíme vyskúšať. Žiaľ, neprešlo to testom, lebo po tom vypratí sa to neuveriteľne zažmolilo. Takže to bolo také, že v podstate sa vraciam k tomu, čo si sa pýtala, že čo sú tie kritéria, tak musí sa nám tá látka páčiť, musí spĺňať kritérium mäkúčkosti. To je u nás to najdôležitejšie. Možno sa to bude meniť, ale na teraz je to tak, ale ja si myslím, že to gro tam zostane, že musí sa to príjemne nosiť a musí tam byť vlastne ten dotyk s tou pokožkou, lebo bereme to ako jeden z tých zmyslov, ktorý je možno taký opomínaný, alebo jak by som to povedal, že proste celý deň má človek na sebe tie šaty. A proste pre Zuzku je to veľmi dôležité. Ja si robím s nej srandu niekedy, že ona je ako keby posadnutá mäkúčkosťou, lebo s ňou, keď si sadnete k stolu, napríklad na drevené stoličky, tak ona hneď beží po nejaký vankúšik, že aby si nesedel na tvrdom a tak a tak celkovo všetko aj doma musíme mať také oblé a mäkké a tak a proste ja už sa niekedy na to naozaj že relcem, lebo to v podstate preháňa, ale ona to aj do tej firmy potom dala a na začiatku to zvykli byť trochu problémy niekde, lebo ja som videl super látku, hovorím, že to musí byť v kolekcii a ona, že nie, je to mäkučké. A ja som, že OK, akože dobre, a potom, ako prešiel ten čas, tak sme sa vlastne prirodzene vyhranili, lebo tí ľudia vedeli, že u nás vlastne nájdu vždycky tie látky, ktoré sú príjemné. Takže musí sa nám to páčiť, prejsť týmto testom a takisto musí to byť trvácne. Keď tie látky proste, snažíme sa ich testovať, čo sa dá, a prať ich, nosiť a tak ďalej, špeciálne šúchať a tak. A sú tam aj nejaké technické vlastne listy od tých výrobcov, čo by to malo vydržať a potom, keď to teda prejde tými testmi, tak to ide ďalej. Väčšina látok sa teda nám aj podarilo, že je to tak, ale nie sme neomylní. Máme také látky, alebo proste problémy s látkami, že sa nám ľudia ozývajú po niekoľkých rokoch, že toto sa mi stalo, alebo proste aj po niekoľkých mesiacoch, tak sa to vtedy snažíme vždy vyriešiť tak, že proste v rámci tých nejakých, tej férovosti nedávame ruky od toho preč a snažíme sa dopátrať, prečo k tomu došlo. Takže tá kvalita tej látky je tiež pre nás veľmi dôležitá. Toto, čo si spomínal, že napríklad nejaká látka z mlieka, tak úplne som si spomenula, že raz som si tak čítala rôzne takéto fóra a blogy a podobne a tam tiež bolo, že napríklad látka z kaktusu a podobne. Áno. Tiež ma to celkom fascinuje, že ako... sme mali z kaktusu látku. Áno? Myslím, že áno. A bola úspešná? Nie? Toto by si sa musela Zuzky opýtať, nepamätám si, ale my sme naozaj, že za tých niekoľko rokov už vyskúšali nespočetne veľa typov látok a zostávame pri tých, ktoré už máme nejakým spôsobom overené, že
ale stále pridávame nové, ale tak musíme si nechať to portfólio nejaké, Určite. lebo keby sme stále testovali a menili to, tak to potom by sme... A tak je to zase zbláznili. potom aj taká tá vaša značka, že niekto si povie, že aha, že tak toto je to, čo oni najviac používajú, preto napríklad preferujem túto značku, lebo... Ale nám sa to dosť mení. Mhm. A to je také tiež niečo, čo nás možno definuje, že niekde tam milujeme túto zmenu. Ono to možno nie je úplne najlepšie z hľadiska tých predajov, lebo sú ľudia, ktorí nám zvyknú potom písať, že prečo si už nevedia tie veci kúpiť, ktoré u nás predtým mali, alebo si od nás kúpili a dobre sa im nosili, čo je niekde nejaká proste premrhaná príležitosť z hľadiska predaja, ale Zuzku je niekedy ťažké presvedčiť, že aby robila to isté ešte raz. Ona proste chce urobiť niečo aspoň trošku s nejakou zmenou, alebo tak. To zase je fajn pre, povedzme, pre ten marketing, takže toto tiež ladíme niekde. To sú tí kreatívci, vieš, že oni vždy majú svoju hlavu, to proste tak býva, že ty to zase vnímaš trošku inak, lebo si zameraný možno na tú skorej technickú a faktickú časť. Tú mekučkosť inak potvrdzujem, lebo úplne si viem predstaviť, ako si to spomínal, ten dotyk tej látky, keď som ju prvýkrát chytila do ruky, takže potvrdzujem a robíte to naozaj výborne. Mňa by zaujímalo, lebo možno aj taká atypickosť tej vašej značky spočíva v tom, že vy sa ako keby hlavne zameriavate na pohodlné oblečenie. Áno. Pohodlné a funkčné oblečenie, V ktoré podstate väčšinou áno. ľudia nosia, alebo ženy nosia na doma, alebo tak. Alebo teda, že sa to dá využiť. Funkčné by bolo, vieš, také akože bundy, alebo také proste, ja neviem, trekové, alebo tak, ale nechcem ti skákať do toho. Nie, v pohode, môžeme opraviť, tak ty vieš najlepšie, čo robíte. Takže že na toto sa najviac zameriavate a prečo ste si zvolili práve túto ako keby tému? Že či možno aj ty z toho hľadiska marketingového nemáš niekedy pocit, že je tam možno niekde presne tá premrhaná príležitosť, že sa možno nefigurujete aj na ostatnej časti, alebo toto je presne to, že čo viete robiť najlepšie, tak preto zostávate v tom svojom nejakom rozhraní. Vychádza to z tej osoby toho dizajnera, hlavnej dizajnérky Zuzky, ktorá naozaj miluje to pohodlie, miluje tú príjemnosť, ale my sme zabrdli hore-dole, že mali sme aj jeansovinu a tak, ale stále to muselo byť nejakým spôsobom, že teda jemné, príjemné. Možno to nebolo až také mekučké. Teraz tento rok, poslednú sezónu, alebo teda jar, leto sme mali aj látky, ktoré v podstate je to ramia sa to volá, je to niečo ako lán, takže to nie je až také mäkké. Zároveň veľakrát používame látky s prímesami vlny, kvôli tomu, aby to hrialo. A tie vedia byť trošku zase tak pre niektorých ľudí s citlivou pokožkou. Tí by ich určite nenazvali mekučké alebo príjemné. Takže s tým tiež dosť, teda nechcem povedať, že bojujeme, ale snažíme sa tam nájsť ten balans, ten optimum. To optimum, no a tak to nejako vlastne, čo sa tohto týka. Čo sa týka slow fashion, je to taká veľmi široká téma. Je to naozaj také spektrum, kde sú rôzne faktory aj toho, prečo si to človek kupuje a prečo si to nekupuje. Jedným z takých argumentov, ktoré sa často počúvajú a ktoré často počúvate možno, že aj vy, je naozaj to, že slow fashion alebo etická móda, enviro-friendly móda, tie nové kúsky sú častokrát drahšie, čo je logické aj vďaka tomu získavaniu materiálu, tomu, že naozaj kvalitne zaplatíš tú pracovnú silu, tak sú drahšie. Samozrejme, nemôže si ich potom dovoliť úplne každý. Ako to vnímate vy, túto celú možno enviro otázku, že či teda podľa teba je dostupná tá móda pre každého? Určite nie pre každého, a ide o to preferenciu. Niekto minie peniaze na cigarety, a niekto minie na šaty, niekto na cestovanie, takže ide o to, čo si vyberieš, a niekto nemá, povedzme, nechcem povedať, že na nič z tohto, ale proste musí to naozaj si zadeliť tak, aby z toho platu, ktorý má, nejakým spôsobom vyžil. A ak by som sa mal na to pozrieť z toho nášho hľadiska, čo sa týka firmy, tak bola kedy na začiatku, práve ten 2016, 17, 18 rok, tak to sme pravidelne riešili na dennej báze. Ale toto sa naozaj výrazne zmenilo. V poslednom čase je to skoro už to skoro zákazníčky ani neriešia naše. Ale je pravda, že už tie veci poznajú, že väčšina sa z nich vracia, a keď sú nejaké nové, tak tie už ako keby tá informovanosť toho obyvateľstva je v podstate, jak by som to povedal, teda vyššia, a že už si uvedomujú, čo je za tým. My sme aj sa snažili robiť nejakú osvetu, alebo aj na tej stránke si človek vie nejak dohľadať, že prečo tie veci majú tú vyššiu cenu. Ja by som, pravda, že bol najradšej, keby tie veci boli čo najdostupnejšie, aby si ich teda vedel kúpiť každý, ale zároveň má to svoje úskalia. Keď chceš použiť naozaj kvalitnú látku, zaplatiť tým ľuďom za to, že to ušijú teda férovo, alebo aspoň relatívne férovo, lebo určite by sme chceli dať aj viac, tak v
potom nie je možné proste si úplne ísť tam do tých a bojovať naozaj s tými fast fashion reťazcami, vieš. Toto si mi tak veľmi pekne nahral, že ako sa dá potom, lebo ty vlastne robíš v podstate aj ten marketing, venuješ sa možno aj tej komunikácii so zákazníkmi, s dodávateľmi. A fast fashion je veľmi silný hráč v oblasti módy a naozaj, že aj tie... vlastne on ako keby určuje tie trendy, že naozaj, že to vidíš, že proste, ja neviem, teraz je v móde, ja neviem, nejaké vybíjané veci, hej, a že to nie je úplne niečo, čo si človek alebo firma, ktorá vyrába slow fashion, môže úplne dovoliť, lebo presne je to aj z hľadiska toho získavania materiálu a tak ďalej. Ako vy sa potom možno snažíte aj preraziť na tom trhu z hľadiska možno toho marketingu a byť akýmsi možno konkurentom, ak to môžem v úvodzovkách povedať tomu fast fashion? Tak toto je relatívne ťažká otázka pre mňa, aby som to nejak úplne teda fundovane zodpovedal, ale tam ide o to, že snažíme sa, keď už teda je nejaký produkt, ktorý už je v aktuálnom trende a my sa nesnažíme moc tie trendy nejakým spôsobom nasledovať, ale keď už to tak nejak vyjde, tak potom si to nájde tých ľudí, ktorí sú ochotní za to zaplatiť viac. A u nás sa skôr častejšie stáva to, že niečo vlastne chceme urobiť, respektíve Zuzko to napadne, že to chce spraviť, potom nemáme na to ako keby odvahu to spraviť a potom to o 2-3 roky vidíme, že už je to trend. A to sa nám stáva naozaj veľmi často, čo je to akože zaujímavé. Ale to je možno aj ten dôvod, že prečo to teda robíme, alebo prečo tam máme tú Zuzku, ktorú to baví a robí to, lebo proste nejakým spôsobom cíti tú modu a ona to ani nemohla nikde vidieť, lebo ešte to proste ani tak nebolo, len je to tak nejak, že to by bolo fajn a potom to niekto začne robiť. Ale konkurovať úplne, že by sme išli do toho, že by sme im chceli konkurovať, tak to nie. Ale je otázka, že kde budeme my vyrábať o niekoľko rokov, lebo tých šičiek je stále menej. Oni už vôbec v školách, teda školy už ani v podstate neviem, či ešte existujú nejaké. A naozaj, že vyhnať to do toho smeru luxusného, že budete mať veci za 300, 400, 500 eur, to tiež neviem, že či chceme robiť. My sme presne teraz na takej križovatke, že sa snažíme to nejakým spôsobom celé správne uchopiť. A rozmýšľame aj nad tým, že presunieme výrobu do zahraničia, ale tam to tiež nie je len také, že by sme to nechali šiť niekde za lacné peniaze, ale že by sme to mali nejakým spôsobom, môžeme tak povedať, že očekované, lebo už sú firmy, ktoré, napríklad v Dánsku sme stretli jednu firmu, ktorá si otvorila vlastnú dielňu vo Vietname a tam sa dá prísť pozrieť, ako to vyrábajú, aké platy majú, aké majú podmienky a je to výrazne lacnejšie, ako vyrobiť to v Európe, ale už tam není ten ako keby problém, že vám to šijú malé deti za 30 eur na mesiac. Takže toto sú témy, ktoré teraz vlastne ako keby naozaj teda pre nás najhorúcejšie, lebo musím povedať, že za tie marže, ako máme my, tak sú príliš nízke na to, aby sme sa niekam posunuli, že by som naozaj zaplatil aj tým ľuďom, čo si zaslúžia a že by som mal aj ten tým tých áčkových ľudí, ktorých by som chcel mať. A nie je to žiaľ Bohu možno, lebo proste je tam obmedzenie tej ceny, že neviem to tak vyhnať až tak vysoko, lebo potom je to také, že je to naozaj že pre dvoch ľudí, hej, ten biznis. A keď tam chcem viacej ľudí do toho zatiahnuť, tak už potom zase je tam problém tým, že tá marža je príliš nízka na to, aby som to vedel celé nejakým spôsobom udržať. Takže toto teraz riešime, presne. To si inak otvorilo veľmi, veľmi zaujímavú tému, aj z hľadiska týchto šičiek, lebo naozaj je to veľká pravda, že nie je to lukratívne pre tých ľudí, aj z hľadiska toho, že prečo by som mala sa ísť možno učiť, alebo mal učiť niekde na školu, keď si môžem to oblečenie kúpiť za 2 € niekde, že hej, že možno aj toto zvažujú tí ľudia, alebo tí študenti, alebo ktokoľvek, kto sa tejto oblasti venuje. Takže to je zaujímavé a aj sa mi páči, ako si otvoril tú tému toho napríklad Vietnamu, hej, že väčšinou keď sa rozprávame či v telke alebo v hociakých médiách sú spomínané presne tieto krajiny ako tie, ktoré neplatia tých zamestnancov, používajú presne ako povedzme novodobú otrockú prácu, detskú prácu a tak ďalej. A že je pekné vidieť, že to nerobí úplne každý. Že sú aj firmy už, ktoré aj na toto reagujú a aktívne sa snažia teda vidieť tie možnosti aj trošku inak. Určite. Takže to sa mi veľmi páči. A čo sa týka toho marketingu, aby som to možno ešte tak uzavrala, alebo aby som do toho trošku ešte zabrdla, či je vôbec teda ťažké preraziť v tom módnom priemysle z hľadiska teda tohoto slow fashion a toho marketingu? Či je ťažké cieliť tú reklamu možno, keďže vy máte možno aj taký ten užší profil, povedzme? Tak tým, že my sme začali v tej správnej dobe, ako som na začiatku povedal, niekde, tak mne je veľmi ťažké teraz porovnať s niekým, keď začína. Ale lebo je proste hyperkonkurencia je všade.
pokým teda sa nevenuješ, ja neviem, nejakým veľmi vyhraneným novým nápadom, väčšinou týkajúce sa digitálneho sveta, niečo AI a podobne, a že tam prídeš na nejakú, ja neviem, novú funkciu, appku alebo proste niečo takéto, že čo by vedelo proste nejaký takýto nápad, tak skoro všetko to už bolo vlastne, keď si to tak zoberieš. A je stále viac výrobcov aj proste jedla, oblečenia, všetkého. Takže je to stále v podstate ťažšie, ale tak na druhej strane šikovní ľudia sa vždy presadia. Ja to vidím takto. Takže je to vlastne stále príležitosť pre tých šikovných tu ostáva. Len ide o to, aby si ten človek našiel to svoje, tú jedinečnosť, a potom môže byť pripravený, že treba naozaj fakt poriadne zamakať a že tomu venuje polku svojho života. Že tam neexistuje také, že bude robiť proste od 9. do 5., ale to je proste do noci a nejaký work-life balance tam určite na začiatku neexistuje. A keď áno, tak potom naozaj klobúk dole a tak ako, ja neviem, tých ľudí by som obdivoval, ale ešte som zatiaľ takých nestretol, takže. Mne je veľmi sympatické to, že vy práve, ako sme aj spomínali, šijete to oblečenie pre tie ženy, naozaj také veľmi pohodlné. Čo nie je úplne štandardom módneho priemyslu, lebo vieme teda asi aj vy, keď ste možno chodili alebo chodievate na rôzne prehliadky a reagujete možno nejakým spôsobom aj na tie trendy v určitom zmysle, tak vieme, že tie trendy sú väčšinou také, že žena tam je, poviem to možno v úvodzovkách a trošku hyperbolicky, akýmsi objektom, a že naozaj vo veľa tých dizajnérov nereaguje na to, že by sme možno chceli aj nejaké funkčné a pekné oblečenie, ktoré je aj pohodlné. Ano. Takže to je veľmi milé, že vlastne takýmto spôsobom to robíte. Myslíš, že aj v tom spočíva taký ten úspech vašej značky, že práve je to niečo, čo ste pokryli na tom trhu, čo tým ženám chýbalo? Určite, ale opäť to nebolo nejak dopredu premyslené, alebo nebolo to tam nejak, teda, že by sme to nejak tak zbadali, že toto by sme mali robiť, lebo preto, ale vyšlo to prirodzene z tej povahy tej našej dizajnérky, ktorá si to sama pre seba, akože v podstate tá motivácia bola, že tak si usila pre seba ten prvý župan a mal byť príjemný, a tak potom sa to nieslo aj tými ďalšími kolekciami a potom to presne nachytalo tých druhých ľudí, ale ja by som nepovedal, že ako určite to je jedna z vecí, ale tak ako vlastne teda v malom obchode, alebo ako sa povie po anglicky, že retail is detail, tak to je jeden z tých detailov. Ja ti neviem povedať, že či je rozhodujúci. U nás viem a počúvam častokrát od zákazníčok, že práve tie materiály sú to, čo ich láka, lebo vedia, že bude to príjemné a že to bude kvalitné, že to vydrží a že to bude iné, povedzme, ako to, čo si vedia kúpiť práve v tých reťazcoch. Takže tak jedna z tých vecí určite, že nám to vlastne pomohlo niekde vystreliť, lebo proste máme veľa ľudí, ktorí sa nám vracajú. A oni by sa nevrátili, keby sa to nenosilo dobre. Viem, že máme zákazničky, ktoré stretnem práve na tých trhoch, čo mi hovoria, že nosia tie veci už niekoľko rokov a že sa to dobre nosí a intuitívne siahnu vlastne do tej skrine po to pohodlné, dajú si to na seba. A to už môžem v podstate potvrdiť aj ja, lebo mám nejaké tepláky alebo tak, čo sú teda, ale nie že ženské strihy, ale tie unisex strihy, a v podstate mohol by som si dať na seba aj nejaké iné, ale dám si tie a nerobím to z nejakého marketingu, lebo idem proste do lesa, hej, alebo niekde, kde ma nikto nestretne a dám si to na seba, takže áno, toto máme v podstate vychytané niekde. Ty si to teraz tak pekne spomenula, načrtol, že vlastne taká tá budúcnosť, možno ja do toho tiež tak zabrdnem, lebo viem, že to bolo aj na vašej stránke, ja som to čítala nejaké rozhovory ešte vopred, keď som sa na túto tému, na tento rozhovor pripravovala, že vy stále sa teda smerujete iba na ženské publikum. Ano. Ale myslím, že aj muži by chceli nosiť pohodlné oblečenie. Určite chcú. Aj naše zákazničky nám to zvyknú písať. Aj jeden z majiteľov by si chcel obliecť tieto šaty, ale nie, akože nejaké veci mi už babi aj tak ušili, alebo proste aj teraz som dostal vlastne na Vianoce tepláky, ktoré boli z takej nezvyčajnej látky a ja pevne verím, že tento rok sa nám podarí, ale nechcem predbiehať, lebo už sme to viackrát slúbili a potom ten život nás zaviedol hore-dole a nejak sa to nepodarilo, ale bol by som rád, keby sme, napríklad aj teraz mám vlastne, ale sú to stále teda dámske manchesteráky, a aby sme mali pár vecí, ktoré budú teda aj pre mužov, lebo ako aj hovoríš, lebo myslím si, že je tam diera na trhu, a ale tak sú firmy, ktoré aj na Slovensku, ktoré tvoria pre mužov, ale možno sa o nich až tak teda nevie. Ale viem, že napríklad od tých našich zákazníčok sme už veľakrát počuli, že tí manželia alebo priatelia nám ako keby odkazujú cez ne, že
že prečo len oni akože majú mať tie pohodlné a mekučké veci, že prečo že aj oni by to chceli. Sa cítia taký diskriminovaný potom, určite, vieš. Trošku, áno. Lebo áno, ono na jednej strane tie kúsky, aj to, ako si došiel, vyzerá to veľmi pekne, ale aj také ležérne a ja si myslím, že toto je presne aj teraz také módne, takže je to vlastne aj odrazom na to. Tak fajn, uvidíme, budem držať teda v tejto oblasti palce. Mňa fascinovalo, keď som si robila taký research ešte predtým, ako si teda prišiel na vašej stránke, bolo tam toho teda mŕte popísaného. A mňa fascinovala jedna vec, lebo viem, že podnikanie je určitým zmyslom, alebo v určitom zmysle slova taký pokus omyl. Že skúšaš, čo funguje, čo nefunguje, to si tu už mnohokrát spomenul, teda aj z hľadiska tých materiálov, teda že vlastne podľa toho skúšate, či to funguje, nefunguje. Tak ja som sa tu dočítala, že ste robili aj nejakú kolekciu indigo úpletov. Áno. To je čo, prosím ťa? Tak vieš, čo je indigo, alebo teda tá farba, alebo tá látka. No a my sme to v podstate použili, že sme to začali dávať na úplet, alebo to je ako teplá kovina. Ale toto je, veľmi nerád by som išiel úplne do hĺbky, lebo nie je to moja parketa. Tam si myslím, že bola chyba ten technologický postup, ako to bolo ušité, že sa nám tie švy trhali proste a potom nám to zákazničky vracali. Ono to, ak sa nemýlim, bolo farbené a prané v takých veľkých špeciálnych práčkach, aby to chytilo presne tú farbu, alebo aj ako tú ošúchanosť, ale tu som si neúplne istý. A tým, že jak sa to tam perie, tak proste to šitie to nevydržalo a porozpadávalo sa nám to. Ale práve tak, že ako keby to nebolo vidno, až potom tým nosením pomaličky sa začali tie veci rozpadávať. Takže... Ja na to narážame z hľadiska toho, lebo my ešte predtým, ako sme tu vôbec začali teda točiť a rozprávať sa, tak si mi rozprával o tom, že vlastne niekedy aj to enviro šitie alebo zháňanie možno tých dodávateľov a vo všeobecnosti venovanie sa tejto slow fashion je veľmi náročné, že teda ste napríklad robili, si spomínal, lan a že ste ho sa snažili zafarbiť a že potom teda vlastne vybledlo to po nejakých 3 mesiacoch. Vieš čo, presne toto by som tiež nechcel takto, že bol to práve lan, bola to nejaká prírodná látka, ktorú sme sa snažili, lebo sme si povedali, tak správame všetko, že nech to je fakt, že sustainable, fakt, že udržateľné, že toto bude vec, ktorú keď zahodíš, tak to v podstate znie a nezostane žiadna stopa, potom teda žiaden odpad navyše, ktorého tu je neurekom. No a potom sme teda prišli k tomu, že v tých farbách, čo to bolo, že to nie je to ani naše, ani sa to nebude páčiť zákazničkám, lebo by to bolo také príliš fádne, tak sme išli potom, že ako to zafarbiť. No a vtedy sme prišli na to, že áno, existuje a na tom celom Beltrude bolo neviem koľko tisíc vystavovateľov, bol jeden pán, ktorý to robil. A ten vlastne, aj tie ceny boli proste úplne niekde inde. Bolo to fakt veľmi drahé a nevydržalo to, že proste za niekoľko týždňov, mesiacov sa to vlastne pomaličky povypieralo a už to nebolo to. A vieme, že potom tie naše zákazníky, a ešte keď za to majú zaplatiť viac, tak by neboli spokojné. Takže je tam veľa kontroverzií v tomto, ale ja si myslím, že je to zase cesta. Že keby človek neskúšal, ako aj AGMA, že Road to Sustainability, mne sa to veľmi páči. A nehovorím, že sa nám to podarí, lebo tam sa tiež o tom bavíme, že ako, ale ja by som napríklad sa tiež nechcel nazvať udržateľnou značkou, ale udržateľnejšou. Lebo to je naozaj odrazom tej reality, že snažíme sa robiť tie veci tak a učíme sa pritom aj my. Lebo stále narazíme na niečo nové, čo ako keby zneguje to predtým a potom človek je niekedy z toho taký, že či to vôbec má zmysel, ale v konečnom dôsledku, keď sa potom nad tým človek zamyslí, tak áno, má to zmysel, lebo proste niekam sa potrebuješ a nedostaneš sa tam, že a budeš to robiť stále tým starým spôsobom. Musíš skúšať tie veci a možno raz niekde nájdeš. Takže napríklad, keď my sa pozrieme na tú poslednú jarnoletnú kolekciu, tak tam sme mali kopec veci z bambusu, kopec vecí práve tá ramie alebo kolán a niektoré iné tie prírodné materiály a tam už si môžem povedať, že OK, že tam už to začína byť tam, kde by sme si to predstavovali. Ja na to naražam presne aj z toho hľadiska, lebo veľa ľudí, a ja teda nevynímajúc, keď som sa začala venovať možno takému enviro spôsobu života alebo udržateľnému spôsobu života, tak majú pocit, že nerobia nič, že musia robiť všetko a že zase všetko vyhodím, kúpim eko, čo je vlastne stráca úplne podstatu celého toho enviro udržateľného života. A na margo toho narážam preto, lebo ono sa nikdy nedá vlastne dodržať ako keby tých 100%. A že vlastne každý ako keby či podnikateľ
majitelia značky, my samotní jednotlivci sa snažíme nejakým spôsobom robiť to, čo je v našich silách. Ako keby, že ani tá značka vlastne nedokáže byť úplne 100% udržateľná a je skvelé, ale keď je v tejto oblasti transparentná, že naozaj vníma to, že nedá sa to všetko úplne robiť takto. Takže ako vlastne, na to mi naskytá sa otázka, ako vlastne ty alebo vy žijete doma? Či je pre vás to možno enviro spôsob života taký normálny, že to tak proste máte, že ste tak zvyknutí, možno aj na marko toho potom tá značka vyzerá ako vyzerá, alebo je to pre vás len nejaký spôsob podnikania a doma žijete nejako úplne inak? Myslím si, že to by bolo také dosť pokrytecké od nás, ale akože však... Ale robia to ľudia, vieš, preto. Viem si predstaviť, že niekto to môže tak robiť. Pre mňa by to bolo veľmi neprirodzené, ale jasné, tak firma je firma, máš to oddeliť, ale zase toto je niečo, čo je pre mňa v podstate neoddeliteľné. Ja môžem povedať za seba, že snažím sa určite a máme doma ako prirodzene, že separujeme odpad, snažíme sa to nejak, aspoň teda máme tým, že bývame v podstate na dedine, že riešime tie bioveci nejak tým spôsobom, že sa ich normálne zbavíme v komposte a tak ďalej, alebo že idem očistiť tam to okolie rozbehov, keď sa mi už zdá, že to tam je špinavé a tak ďalej a ja neviem, ale potom tam niekedy presne sa človek dostáva do tých situácií, že teraz mám umyť ten teglik od toho jogurtu, alebo teda to bude navyše voda, alebo teraz čo s tým mám robiť, že proste niekedy aj tie informácie sú protichodné. Takže snažíme sa tam tiež to robiť tak, ako to robíme v tej firme, alebo respektíve podobne, alebo podobným spôsobom, že záleží nám na to, no, hlavne aj kvôli tým našim deťom, ale aj kvôli sebe, lebo aj to okolie, keď človek ide a vidí popri ceste, čo je vyhodené, teda v porovnaní povedzme s inými krajinami, tak keď som hlavne sa vrátil z toho zahraničia, alebo teda viacej cestoval, tak mi to bolo také, že proste nerozumiem tomu, že prečo to niekto robí, ale proste potom som sa naučil aj toto akceptovať. Potom som bol aj úplne na opačnej strane sveta, čiže v Afrike, alebo tak, kde potom som sa vrátil a zdalo sa mi tuto zase všetko až príliš čisté, takže je to taká téma, ale pre tie naše deti. Oni majú teraz 8 a 10 a keď si predstavím, že týmto tempom to pôjde ďalej, tak proste alebo sa tu utopia v odpadkoch, alebo niekto niečo na to vymyslí, že ja neviem, baktérie, čo budú požierať plasty, alebo dostaneme proste po prstoch od matky zeme. Nejak. A zmenil sa ti nejako pohľad na celé na životné prostredie alebo celkovo ten tvoj spôsob života, keď si začal možno sa venovať tomuto spôsobu podnikania? Myslím, že to tak nejak prirodzene vyzeralo. Akože ja som vždycky nemal rád, keď som išiel do lesa a videl som tam, že tam niekto niečo vyhodil. To mi bolo vždy také proste, že asi som tak bol vedený aj v rodine. Ale potom tie ostatné veci, ako to, napríklad, ja si pamätám pred niekoľkými, ja neviem, 7-8 rokmi, alebo tak sme boli proste u maminy a sme akože hovorili, že ty ešte akože neseparuješ, ono, že čo by separovala. Tak nejak to začala a potom ono, že to je tak strašne veľa toho, že ja som si to vôbec neuvedomil. A tak proste, my sme to tiež tak nejak prirodzene sa nám to stalo súčasťou toho života, že nemyslím si, že práve tá robota ma nejako primela k tomu, že som ale možno, že to bolo tak, neviem ti úplne. Že išlo to možno tak ruka v ruke, skrátka, hej, že to bolo proste jedno bez druhého by ako keby nebolo. Asi áno. Čo je podľa teba takým tým základom dobrého budovania značky? Alebo toto je taká asi otázka do témy a na teba hlavne, lebo že ty sa v podstate tomu venuješ. Čo je základom, grom? No, tak keďže si mi poslal tieto otázky, tak ja som si to včera tak trošku prebehol a hovorím si, že tak keď by som mal niekomu poradiť a chcel by si teraz založiť značku, tak nerobím promo, ani ho nepoznám, ale nech si kúpi žltú knihu budovania značky od Miša Pastiera. Tam to má všetko. Je to síce 600 strán, ale je to za mňa jedna najlepšie napísaných knih na túto tému a hlavne aj po slovensky, že nemusí tam proste niektoré tie anglické výrazy vedia byť také, že si to človek musí pozrieť, že čo to je, aby to úplne pochopil. Takže tam je to úplne podľa mňa perfektne vysvetlené, krok za krokom, ako sa k tomu dostať, ale u mňa to bola v prvom rade tá teda motivácia a nadšenie, pretože ja som tomu veril a tá motivácia, že som proste tiež nechcel chodiť do tej roboty a že som mal chuť niečo budovať, niekde možno zlepšiť svet, aj keď to znie tak, ako, ja neviem, tie misky, keď vyhrajú, že proste si želajú svetový mier, ale nemyslím to tak úplne, ale proste v tomto zmysle, že proste chcel som aj ja nejak prispieť k tomu, aby
to po mne možno niečo ostalo, alebo niečo v tomto zmysle. Alebo aby to možno po tebe zostalo toho menej. Aj to je celkom fajn. Napríklad. Ale páči sa mi to. Určite si myslím, že robíš svet trošku lepším, aj vzhľadom k tomu, že sa venuješ v podstate určitým spôsobom aj osvete v tejto oblasti, lebo módny priemysel má za sebou taký čierny mrak, alebo nad sebou taký čierny mrak veľmi takých nie úplne pekných vecí a teda tých prívlastkov, vieme ako to je, takže je to veľmi pekné, že to robíš a že to robíš vlastne aj na regionálnej úrovni, čo si myslím, že je skvelé. Vždy hosťom dávam na konci také veľmi zaujímavé otázky, ktoré som ti neposlala, ale to je preto, aby to bol taký moment prekvapenia. Takže keby si mal vybrať, aké oblečenie by si bol a prečo? Tak potom jednoznačne tepláky. Akože pre mňa, aj keď to je len tak, čo ma prvá vec napadla, mám rád to pohodlie, neformálnosť a ten voľný čas, alebo proste nehrať sa na nič, proste to bolo také ja, autentické. To si myslím, že veľmi pekne zakončíme a to aj tak definuje vašu značku LUL. Pohodlnosť, mekučkosť, toto bolo spomínané, hej? Áno. A možno do budúcnosti aj pre mužov. Asi áno, pevne verím. Veľmi, veľmi pekne sme to takto zhrnuli. Ďakujem veľmi pekne, že ste sledovali, že ste nás počúvali. Ešte raz, toto bol Eduard Čebo zo značky LUL. Sme veľmi radi, že si tu dnes bol. Ďakujem pekne za pozvanie. A veríme, že sa vidíme opäť pri ďalšom zaujímavom podcaste z dielne Svet 2.0.